spýtala som sa Četu, lebo si neviem vybrať, či ideme riť alebo chrbát. A ja že vyber riť alebo chrbát bez otázok. A on že chrbát. A ja riť. A on taký, že riť je odvážna, pretože nie každý má gule ukázať. 5 stupňová má mikinu. A ideme teraz na hot girl walk. Ale nevieme, čo budeme stále cvičiť. Chrbát alebo? I don't know. Ale keď ty si včera... A teraz som byl takýto, že milionár, vieš, že... So quickly. Hola, chica. No, takže ideme nakoniec chrbát. Aby si mala veľký chrbát a veľké bicaky. Presne také. Najviac najneobľúbenejší cvik na chrbát je... Asi kamo žiaden. Ja ľúbim cvik. Fuj, ja nemám rada tú motorku. Ja milujem motorku. Viete, čo je motorka? To je také tak, a že dvíhate a tak idete. Ako? Ešte raz ukáž. Stroj, tak si zapretý a tak dvíhate hore. Motorka. Toto dvíha strašne ťažkú váhu. Normálne takú, že nechápem. Mama, ešte jeden. Viete čo? Daj srdci. Áno? Ale by som si mykači. Ja len tak pre informáciu. Viete? Že všetci nás kúpili na Vieš? perióde. Ale pritom neviem prečo, lebo tam koľko ľudí, no málo ľudí natáča vo Fitku. Ale mne tu. Hej. Ale v 2.8. príde kamera. Teda tvoj mobil Mi príde kamera, takže... Sprav taký ten TikTok dance. Dobre, stačilo. Odprevadila ľudsku. Je takýto prvý vlog, pretože to bolo strašne spontánne a myslím si, že hlavne začať. Už nevadí, aké to bude, ale myslím si, že nám to pôjde spolu super a teším sa na začiatky a bude to fajné. Myslím, že môžete odo mňa čakať celkom zaujímavý content a budem riešiť cvičenie, stravu, nejaké girl talksy určite o živote, kto som, aby ste ma spoznali takto, lebo na Instagrame nie som úplne ja,
to som, pretože tam pridávam viac menej iba fotky a nič viac. Takže teším sa na to. A toto bude posledné video, čo bude cez telefón, lebo už je objednaná kamera. Dúfam, že sa to platí za tie peniaze. A teším sa na vás. Takže let's go!